Kuba kýkal. Skájte mu, pozbuďte ho. Takže what's up? Warm up. What's up? Moc se těším, až bude hrát normální rock'n'roll, ty gumovačky. Pardon, ty super. Nevezu ušama. Kubo! Jakubo, takže teraz sa to rozhodne. Takže Kuba seems to be ready. Vypadá to, že je připraven. Kubo, jak to chceš? Ready? Yeah. 3, 2, Kuba, go! Kubo, ukáž to víš! Podporujte ho tam, ide ku vám. Tady sa bude lámať chleba. Ale dalečko. Evidentne teda. Sorry, evidentne ty. Top piesce ako prvé místo sú krásne vyrovnané a mne sa ľúbi jízda každý z chalanov. Samozrejme, každý máme svojho osobného favorita. To ja začínam byť teraz nerozhodný celkom. Poď, Kubo! Skontroloval, ak som sú tí zabetonované díre napenetrákované správne. Myslím, že áno. Takže poďme, stačí otočka na ten. Kuba kýkal! Majo Chris, zatleskajte mu, switchback! Keby ste chceli vedieť, kto to je to manžel Kateřiny Kýkalovej. Poď, Kubo! Super, tlieskame! Máš tam minutu 10. Včívaš. Takže ty náklony v tom výhličku celkom slušné. Kuba ide bomby. Je to celina. Ruka hore. Yes, to je ono. Krásny prechod na nádrž. Nohy prezidíčka. Dobre, Kubo. 30 sekúnd. 30 sekúnd máš ešte. Výspo. Pán potles pro Kubu. Stojka krásna. Nevadí. Ešte raz to bude. 8 sekúnd, Kubo. 6, 5, 4 a tak ďalej. Takže naše super androny sa odmávali. Jakub nám ukáže ešte bez trik, takže pekne ho podporte, keď ide okolo vás. Zakričte si na ňo, zakývajte, zatlieskajte. A Jakub nám ide ukázať jeho bez trik. Takže Kuba si skontroloval rampu zadnú, takže uvidíme, co to bude. Sám som zvedavý, čemu sa hecne. A chalani väčšinou takto dávajú tú kenguru. Poď, samozrejme! Kuba kýkal! Kuba! 360.
jeli boda ešte raz, si predposledný. Potrebujem väčšiu podporu od publika. Jano! Hej! Jakub Pikov! Super! O nás nás uskapil. Kuba už po miliónke. Posledný jezdec druhej. Len to, že za prvé, Damian zajezdil najlepší, Damian Bojdov nazbíral najvíc bodů v prvém kole, proto ide v podstate posledný a uvidíte, jak nám zamíšá s celkovým skóre, takže to bude ešte všetko napínavé. Za keď sa Damian zahrýva, ja len zase pripomenem, že dáme porote trošku čas po odjetí všetkých jezdců, takže bude taký zajte, protože hned po vyhodnotení a finálnej show otevřeme brány sestupu. Budete sa môcť zamýšľať medzi jezdců, zajít si do depa a po prípade dať autogramy, selfiečka, fotečky a tak dále. Takže stay with us, jak sa poví, zůstaňte s námi, my budeme s vámi. Dnešný deň nekončí, končíme až ráno. Protože hned potom kapela vydrží. Damian, ready? Tož teda, tož pojď. On the start line. Ja som strašne rád, že Ruda sa keď našla trošku hrdosti a pustil rokovú muziku. Are you ready? 3, 2, 1, go! Takže posledný jazdec, tak si to užite. Presne to som sa povedal, užívajte si. A naozaj posledné solo vystúpení, súťažné vystúpení, pretože stunt riding není len také ukazovanie sa, to je tvrdý šport, podívajte sa na to, čo tí chalani robia. Není to sranda. Je to tvrdý, sú to tvrdý tréning, naozaj. Takže poď potles pro Damiana Bojdola. A keď sa nepletu a otočím sa niekde, nevím, Damian tu skončil minulý rok druhý, ak sa nepletiem. Damian by si podľa mňa chcel zapáliť ešte. Come on, Damian! Ale jeden pilu. Naozaj jízda. Hodná finále. Koľko rokov je u vás? Takže zase do switchbacku. Asi sa aj naučíte dneska túto terminológiu. Takže všetko, co je chrbtem do smeru jízdy, je switchback. Luxus, tak jak tento trik. Damian Bojdov. Myslím, že bylo celkem podarené. 1 minute, Damian, 1 minute. Damian si to užíva, užite si to s ním. Otvorte ho. Hop, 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 aplauz! Krásne. Rozutanečky. Toto na dedinských zábavách nezažijete. Takže krásne cirkus, krásne kolečka od Damiana ve stojke. Ešte si zavíra, alebo otvíra, neviem, či to je podľa prísunu vzduchu. 10 seconds. 10 sekúnd. Come on, Damian. 1, 0.
A poďme na best trick. Come on, show us where the best trick. Ukáž nám kedy. Ukáž nám, Damian, čo vieš. Podporte ho. Takže Damian Boldor, best trick. A čo, ticho? A chcú čo od lodí? Silnejšie, ešte. Schválne sme vypli muziku, poďme! Damian! Hop. Super! Pravúk dole. Ďakujeme bardzo, Damian Boldor. Alebo ako na južnej zemi, že klobúkom dolu. Rozlúčte sa s Damianom. A pôjde sa sčítavať bodovanie. Seacup ešte nekončí, takže co sa bude diť dál? Bude sa diť dál to, že ja si dám asi 6. tričko. A možno si niekto všimel, možno ne.